Po utkání s brněnskou Zbrojovkou mám u mikrofonu Marcela Nováka, tak hned tě poprosím o zhodnocení tohoto vyrovnaného duelu. Myslím si, že to bol veľmi vyrovnaný a bojovný zápas s minimum šanci. My sme do toho zápasu chceli vstúpiť s tým, že budeme hrať aktívne a hrať našu hru, ako každý zápas. V prvom počase sme tam prežili jednu situáciu, kde sme to vykopovali z brankovej čiary, ale inak si myslím, že sme ich nepúšťali do žiadnej šanci a naopak my sme mali nejaké tie pološance, ktoré sme mohli vyriešiť inak, ale do druhého počasu sme vstúpili s tým, že chceme ďalej hrať svoju hru, ich napadať, sústrediť sa na seba a myslím si, že čo sa týka priebehu hry, tak bod musíme brať a ideme ďalej. I přesto, že jsme si v dnešním utkání na naše poměry vypracovali relativně málo brankových příležitostí, tak především vstup do druhé půlky byl něco, na co jsou naši fanoušci zvyklí. My sme si dúfali, že toto bude ten zápas, kde vedeli sme, že to bude o jednej šanci, že si to nebudeme vypracovať ako v minulých zápasoch, pretože Brno má kvalitu na každom poste, tak sme sa chceli sústrediť, že keď príde tá šanca, že ju využijeme. Bohužiaľ sa tak nestalo, ale musíme sa poučiť do ďalších zápasov a zobrať si to dobre, že sme si aj s takým silným superom dokázali vypracovať nejaké tie šance. Ty si po svém karetním trestu dneska odehrál celé utkání, tak předpokládám, že to je příjemnější, než sledovat svoje spoluhráče jenom z tribuny. Je to určite príjemnejšie. Keď som bol na tej tribúne, tak to boli väčšie nervy, ako keď som teraz hral, takže som rád, že som stal iba jeden zápas a že som mohol chlapcom pomôcť na ihrisku. Poslední otázka. My tady z hodou okolností za pár dní hrajeme znovu na tomto stadionu, tentokrát proti druhému brněnskému celku. Dá se asi očekávat úplně odlišné utkání. To neviem, či sa dá očakávať iné utkanie. Každopádne my sa budeme ako stále sústrediť skôr na seba, na náš výkon. Teraz v prvom rade potrebujeme dobre zregenerovať a ideme v sobotu na to. Děkuju. Ďakujem.